Sonka, ďakujeme za slovo. To znamená, že sa posúvame k nám do obývačky, kde dnes máme zaujímavú medicínsku tému, pretože my sa budeme rozprávať o dôležitosti neurorehabilitácie pre pacientov s poranením chrbtice, s poranením miechy, ktoré teda častokrát žiaľ má aj fatálne dôsledky pre človeka. Preto sa veľmi teším, že je medzi nami pani fyzioterapeutka, jej meno je Veronika Hildermajerová. Vítajte, dobrý deň. Dobrý deň. A Heidelmajerová. Tak, dobre, tak. Ešte, že som si spomenula v prvých sekundách. A Tomáš Dittrich. Vítaj takisto, Tomáš. Sme veľmi radi, že si medzi nami. Pretože túto pomerne vážnu tému, ale veľmi dôležitú, o ktorej treba rozprávať, otvoríme práve tvojim reálnym príbehom zo života. Tak sa na to spolu pozrime. Pred 4 rokmi sa Tomášovi, keď mal 35 rokov, zmenil život zo sekundy na sekundu. Na nedeľný večer u kamaráta v jeho dome už do smrti nezabudne. Len som sa vlastne oprel o zábradlie a to zábradlie sa zlomilo a ja som z nejakých 5 metrov padol na chrbát, kde vlastne v podstate sa mi roztrieštil jeden stavec, hrudný, TH12. Jeden úlomok z toho stavca sa mi iba oprel o miechu. Takže v podstate odtedy je to nejak takto. A všetko bolo zrazu úplne inak. Veľa vecí už máš zažitých, veľa vecí už si človek vyskúša, pochodí si aj svet rôzne a zrazu zistí, že veľa vecí nemôže. Naozaj je to veľké percento, čo zrazu nemôže urobiť. Či sú to úplne bežné veci od štandardnej základnej hygieny, až po to, že naozaj ísť niekam na dovolenku alebo čokoľvek iné. Tomáš priznáva, že mu trvalo dlho, kým sa zmieril s tým, čo sa mu stalo a aký život ho čaká. Ja som bol tak, že nastavený v hlave, ako keby si zlomíš nohu alebo ruku, proste zdajú ti dole sádru, trošku porehabilitujeme, niekde pôjdeme po nejakých nemocniciach, rehabilitáciách, niečom a je to späť. Za rok sme naspäť, za rok som na nohách. Len ako ten čas išiel, tak som nejak zisťoval, že ten rok prichádzal, až ten rok prišiel a ja som sa na tie nohy nepostavil. A vtedy bol asi ten najväčší moment, že čo ďalej, čo teraz. A to bolo to, že sa rozhodnúť, či teda sa úplne opustíme, alebo s tým niečo skúsime spraviť. Snažil som sa s tým niečo spraviť tým spôsobom, že som začal chodiť veľa po rehabilitáciách. Všade možné po Slovensku, v Čechách, v rôznych krajiny som vystriedal rôzne variácie tých rehabilitácií, kde som v podstate stretal rôznych ľudí, ktorí takisto chodili ako ja. Je to asi úplne bežné, že ten človek chodí a snaží sa z toho stavu dostať preč. Urobiť všetko preto, aby to zmenil, aby zrazu na tom vozíku nebol. Rehabilitácie považuje vo svojom prípade Tomáš dokonca za nutné. Keď sa zrazu posadíš na vozík, to telo zrazu prestane fungovať, alebo funguje úplne inak. Čo sa týka po tej fyzickej stránke a takisto veľmi psychickej stránke. Čiže rehabilitácia je neskutočne potrebná, aby ten človek sa dokázal dostať z toho stavu preč, lebo reálne to je možné. Urobiť z toho, keď už nie je že úplne do úplného stavu, tak naozaj aspoň do tej veľkej miery s tým niečo spraviť. A takisto veľmi dôležitá je práve tá psychika. K tomu, aby bol človek na vozíku tak ako Tomáš v psychickej pohode, prispievajú ale veľkou mierou aj rodina a priatelia. Po úraze sa aj toto v jeho živote zmenilo. Veľmi sa ti pretriedia priatelia, to okruh známych a ľudí, naozaj tam sa to ukáže veľmi. Ale je to to, že ja si myslím, že zostanú pri tom človeku tí ľudia, ktorí naozaj niečo znamenajú. Rodina, priatelia, ja som mal vtedy priateľku, teraz už manželku. Sme sa zobrali s Oľou, keď už som bol na vozíku. Tomáš je na vozíku už 4 roky a jeho pohľad na svet sa diametrálne zmenil. Jeho posledné slová sú ale možno odkazom aj pre tých ostatných, ktorých 1 sekunda v ich živote pripútala takisto na invalidný vozík. Zrazu úplne iný pohľad na svet. Tie štandardné problémy, ktoré majú, alebo ktoré som mal aj ja predtým, už pre mňa problémy nie sú. Takže zrazu je to úplne inak a ten život je úplne iný a určite nemôžem povedať, že je horší. Tak Tomášovi samozrejme ďakujeme za jeho úprimnosť a my budeme dnešnú medicínsku tému z toho odborného hľadiska predkávať aj takýmito naozaj reálnymi skúsenosťami človeka, ktorý to zažil na vlastnej koži. Ak dovolíte, ale začneme s tým, že v čom je iná tá rehabilitácia po poraneniach chrbtice v porovnaní s inou fyzioterapiou? Je to už v podstate iné v tom, že ten človek sa na novo učí tie základné
úkony, ako hygiena, ako ísť dole schodmi, hore schodmi, kde väčšinou u nás na Slovensku je ťažko aj s tým bezbariérovosťou, takže sa musia nájsť nejaké tie spôsoby ako. A potom je to veľmi špecifické v tom, že každý ten úraz je iný. Na každé vlastne to poranenie, v akom úseku to je iná tá rehabilitácia. Keď je to krčná chrbtica, odchádzajú aj ruky, aj nohy, v podstate celé telo. Takže už len tá strava, to jedenie, tam je to veľmi dôležité. Takže tá základná rehabilitácia spočíva v tom, aby sa človek naučil žiť. Čiže človek, ktorý sa venuje takémuto, ja poviem ešte zo začiatku pacientovi, je naozaj teda terapeut. Nie len fyzio, ale aj terapeut, pretože je to asi aj o rozhovoroch, o nejakej dôvere. A možno laikom príde na aj taká otázka, že na čo sa vlastne cvičí s telom, ktoré ako keby nevieme ovládať a nemá už ten správny svalový tónus a nebude už plniť tú svoju funkciu. Ono je dôležité cvičiť. Aj pre zdravého človeka je dôležité cvičiť a pre to choré telo, ono to vie robiť, len to zabudne robiť, lebo je tam niečo porušené. Ale to, že tam sú tie dráhy, len ich treba nejak obnovovať, stále dávať impulzy a podobne, aby sa to telo začalo aspoň trochu prebúdzať. Lebo keď cvičením dokážeme kvázi opraviť zdravého človeka, prečo by to nemalo fungovať u vozičkára? Je to úplne bežné, je to takisto iba človek ako každý iný, takže myslím si, že treba skúšať, treba veľa do toho investovať času, ale všetko sa dá. Tomáš, ty si povedal peknú vetu, že ty nie si pacient, ty si človek, tak sa teda aj asi cítiš. Ako sa cítiš po naozaj takej dobre vykonanej rehabilitácii? Badáš aj ty na tom tele, že ťa trošku viacej poslúcha? Je to určite úplne iné, pretože aj keď napríklad nemal som ten prvý rok úplne čas a tú možnosť rehabilitovať, tak som cítil na sebe, že to telo zrazu si ho nevieš úplne ovládať. Bolo to úplne iné a vlastne tá rehabilitácia robí to, že akoby vraciaš to naspäť, to strátené. Takže to bol ten základ. Veronika, dá sa zbadať po nejakom čase pod odborným dohľadom naozaj akýsi progres toho tela? Určite áno, hlavne vlastne ten prvý rok po úraze je to také štádium, kedy sa dá najviac ísť do toho, takže v podstate ešte to není úplne v tej fáze, že to stagnuje. V tom prvom roku to ide najviac dopredu, by som povedala, potom to už je taký pomalšími krokmi. Stáva sa, prídu možno pohyb, možno citlivosť, možno iné zmeny v tráviacom ústrojenstve a podobne. U každého to je iné. Nedá sa povedať, že teraz tebe pôjdu nohy, tebe pôjde zrazu tráviaci systém a podobne. Hej, že je to veľmi špecifické u každého. To znamená, že ten liečebný plán, alebo teda cvičebný, rehabilitačný plán je šitý na mieru, individuálne pre každého pacienta? Áno, pre každého samostatne. V závislosti od toho samozrejme teda, aké to bolo zranenie a aké malo dôsledky pre toho človeka. Ale veľmi dôležité je to, aby tá hlava bola v poriadku. Tomáš, tá tvoja je úplne fantastická a ja teda klobúk skladám zo svojej hlavy, že si teda naozaj si zachoval. Ja poviem tak zo začiatku zdravý rozum, pretože ono nie je to asi jednoduché prijať. Vôbec to nie je jednoduché prijať, to určite nie. A nie je, že klobúk dole mne, ale všetkým. Každému jednému, ktorý sa snaží zvrátiť ten svoj osud a urobiť s tým niečo. Takže je to naozaj, nie je to vôbec jednoduché, pretože ten život sa zrazu zmení, že úplne. Počujeme to stále z každej strany, že za sekundu sa mi zmenil život, a ja som to počul x-krát, ale čo to vlastne znamená, nikto nevie. Až keď sa to reálne stane, tak vtedy to človek pochopí a naozaj nejak proti tomu začať bojovať je náročné a každému jednému dole klubu, ktorý sa s tým začne nejakým spôsobom boriť a bojovať. Aká dôležitá je viera v to, že posuniem sa dopredu, že budem na tom lepšie, verím, že niečo dokážem? Vieš, to je asi najviac. Veľa sa stalo to aj mne a stalo sa to vlastne aj mojim známym kamarátom, ktorí sú tiež vlastne po úraze na vozíku. Je to, že doktor veľakrát aj mne povedal, že ty už v živote nebudeš chodiť. A to je niečo, že myslím si, že by ti nikto nemal zobrať tú nádej. Lebo to proste tá nádej ťa ženie dopredu a to je to, na základe čoho vlastne ty dokážeš to zmeniť. Veronika, my sme videli, že naozaj sú to teda špecifické, možno fyzioterapeutické postupy, ktoré sa zameriavajú na celé telo, aj na to, ktoré teda zatiaľ necíti človek alebo nevie ho ovládať. Sú aj tie cviky možno situované tak, že aby sme si ich dokázali aspoň uvedomiť? Aj keď nemáme tú citlivosť? Určite áno. Ono v podstate my, akože všetci, akože terapeuti potrebujú od toho
človeka, potrebujú v podstate mať tú interakciu. On sa musí snažiť, on musí chcieť, on musí vnímať to, čo my s ním aj robíme. Keď aj on to necíti alebo niečo, on sa musí na to veľmi sústrediť. Lebo práve tým dostáva do hlavy veľa impulzov, ktoré práve spájajú to telo. Takže to je na tom najdôležitejšie. Zaujíma ma, že ako to vyzerá v praxi, lebo keď sa rozprávame o fyzioterapii pri človeku, ktorý nemá prerušenú alebo porušenú miechu, tak občas sa ide, by som povedala, po hranicu bolesti. Že človek to cíti, že vie asi, kde sú jeho limity. Ako tu sa pristupuje k pacientovi, ktorý to nevie regulovať alebo nevie povedať, že toto už ma bolí, toto už je cez čiaru? No, to všetko učia. Nás to učí v škole. Každý jeden učiteľ vie nás naučiť tie dané bariéry, ktoré my môžeme prekonávať. My už podľa odporu, aké nám tá noha dáva, vieme určiť, dokadiaľ môžeme ísť. Aspoň tak približne, hej, vieme, čo sú zdravé rozsahy, čo už nie. Takže musíme z toho strážiť sami. Musíme len odhadovať to, ale veľakrát oni idú do takých krčov. Takže proti tomu proste my bojovať nemôžeme. Môžeme uvoľňovať nožky a podobne, ale ťažko sa proti tomu bojuje. To musí odznieť a potom môžeme ísť zase znova. Áno. Tomáš, veľmi dôležitá je možno aj trpezlivosť, ale aj pravidelnosť. Máš aj ty taký deň, kedy sa ti nechce cvičiť? 100%. To je, tých dní je strašne veľa. Ono je to, že každý človek, ja si myslím, že veľa ľudí, keď sú zdraví, tak idú si zacvičiť do fitka a tak ďalej. Ale tu je to vlastne naozaj o tom, že túto treba robiť naozaj veľmi pravidelne. A to už je naozaj, to sú takí v úvodzovkách vrcholí športovci, ktorí vlastne cvičia každý deň a takisto vlastne sme my. My naozaj to reálne potrebujeme, pretože to telo, keď sa na neho naozaj, že prestaneme s tým pracovať, tak jednoducho nám ochabujú svalstvo, odchádza na to celé, takže musíme to neustále vlastne opakovať, neustále s tým pracovať. Keď hovorím o tej pravidelnosti, je možno ideálne pre takéhoto človeka cvičiť aj každý deň pod tým odborným vedením a dokáže potom napríklad cvičiť aj samostatne niečo, keď už má nejakú skúsenosť? Určite áno, určite je super hlavne stavať sa na nohy. Tým, že zaťažujeme telo, je super, keď sa to zrobí každý deň. Zabraňujeme tým osteoporóze, teda rednutí kosti. Takže to je na tom najdôležitejšie, aby tie kosti boli stále pevné, aby sa mohlo ďalej zase napredovať. Určite záleží od daného človeka. Tiež, keď to telo prestimulujeme, musíme dať aj trošku pauzu na to, aby to telo dokázalo spracovať tie informácie nové, ktoré dostáva, ktoré zabudlo, aby to dokázalo ísť vpred. Takže je dôležité aj nárazová rehabilitácia, že veľa cvičení naraz, ale aj pauzy. Áno. Je dôležité podporovať, alebo čo sa teda cvičiť, lebo keď hovoríme, že rehabilitovať, tak chceme, aby spevnilo svalstvo. Tuto svalstvo predsa prirodzene ochabuje. Zaujímajú nás, aby sa neskracovali šlachy, aby naozaj teda to telo dostávalo akú si záťaž, čo ste vyspomínali. Čiže čo je dôležité možno? Dôležité je určite stretching. Naťahovačky, taká aktivácia tých svalov, nejaké jednoduchšie cvičenia, ktoré si vie robiť aj sám človek doma. Samozrejme, potom sú tam aj ťažšie variácie, ktoré musí robiť s dopomocou, či už s rodinným príslušníkom, alebo väčšina má aj samostatných fyzioterapeutov, ktorí chodia domov k ním a to im pomáhajú. Napríklad ísť do kľaku, ísť do nákroku, ísť do stoja, ale takéto podobné veci už je dobré robiť s dopomocou, lebo aj tá stabilita je tam narušená a určite sa zameriavať hlavne na stred tela. Stred tela je nosnosť celého nášho tela, že aj keď sedia na tom vozíčku, oni môžu spadnúť kedykoľvek, hej, niektorí majú proste sú ako sklápací nožík. Proste idú. Takže je dôležité to posilniť, aby to dokázali sami udržať. Aj keď idú cez bariéry alebo cez niečo, aby sa dokázali sami udržať vôbec na tom vozíku. A takisto je to dôležité aj na nejakú prevenciu voči dekubitom, čo sa im vytvárajú, alebo skoliózy a podobné k tomu už pridružené ochorenia. Tomáš, aká je dôležitá možno tá komunita, tá partia tých ľudí, pretože ja som spomínala, že aj Veronika je už nielen fyzioterapeut odborný, práve v tejto oblasti vzdelaný a fundovaný, ale aj terapeut všeobecne, možno psychológ, možno priateľka, možno kamarátka. Čiže ako je to veľmi dôležité možno mať tých správnych ľudí vedľa seba? Je to super, keď ten človek naozaj má tých svojich kamarátov v tomto nazvime to už, že komunite to nazvime. Je to naozaj niečo, že jedine my si rozumieme najviac. Ono je to, že my si z toho veľakrát robíme srandu. Že keď naozaj, že keď nás niekto vidí, alebo keď sa o tom rozprávame, tak to je naozaj že veľmi silný čierny humor. Ale ako je to naozaj vec, ktorú asi vtedy najlepšie tak človek nejak to pochopí, nejak to príjme, nejak sa s tým stotožní. A je to naozaj to, že my si rozumieme najviac. To je asi...
A my vám chceme rozumieť a budeme vám pomáhať. A ja si veľmi vážim, Tomáš, že si bol medzi nami. Ďakujem Tebe veľmi krásne. pekne ďakujem. Držím palce samozrejme. Ďakujem pekne. S Veronikou sa nelúčime, pretože my sa tejto téme ešte budeme venovať a určite prichádzajú aj vaše zaujímavé divácké otázky práve k tejto téme neurorehabilitácii po poraneniach miechy. Nech sa páči, dámsky klub @rtvs.sk je vám k dispozícii a ja odozdávam slovo Sonke a ideme sa venovať ďalšej téme.